Konštatujem, že kandidátom na vymenovanie za generálneho prokurátora je pán doktor Trnka. Predtým ako dnes po 17. hodine pristúpime k vykonaniu samotného aktu tajného hlasovania, chcem vás informovať o organizačných opatreniach, ktoré som vykonal v súlade a v záujme dodržania nálezu Ústavného súdu Slovenskej republiky, ktorý je, ako už uviedol pán spravodajca pre Národnú radu, záväzný. Chcem teraz tu informovať najmä o dvoch zmenách. Poprvé hlasovať sa bude tentokrát z tejto strany a nie z tej. A po druhé za plentu, budete mať vyššie páni, za plentu je dovolené ísť iba voliacemu poslancovi, nikomu inému, ani druhému poslancovi, ani skrutátorovi, nikomu inému, to preto bola zabezpečená skutočná tajnosť voľby. Ďalším zmenám by som zaujal stanovisko pred samotnou voľbou, preto chcem poprosiť predsedov poslaneckých klubov a podpredsedov parlamentu, keby sa mohli o 16. hodine 15. minúte, odvtedy dáme prestávku, dostaviť, takisto skrutátorov, keby sa mohli všetci dostaviť do zadnej miestnosti. Rád by som s nimi prešiel celú tú procedúru, vypočujú si prípadné námietky, ktoré by sme tam ešte mohli po dohode zapracovať alebo nezapracovať. Takže budeme rokovať do 16. 15. minúty. Potom poprosím predsedov klubov a podpredsedov parlamentu sa dostaviť do zadnej miestnosti a takisto skrutátorov, aby sme si ten proces prešli. Od 16. hodiny 30. minúty do 17. na návrh troch poslaneckých klubov bude prestávka, kde teda sa kluby chcú radiť. O 17. hodiny budeme rokovať, budeme hlasovať o protokoloch bodoch a následne dôjde tajné hlasovanie.